Kasper, a dnes som si teraz pripravil Agario, opäť, part 4. Takže tak, už to mám rozehraté, lebo ja veľmi tak hrám a proste, že idem natáčať, tak, lebo ja som točil pred chvíľu a niekto tým rodičia ma vyrušili, takže som to musel začať znovu točiť a bol som už dosť veľký, 150 skore, však čo. No a takže tak, no poď! Yes! Dobre, aspoň trošku. Mohol som zobrať viac, nevadí. Ne, fú. Nie, tento máš vyžané. Aj tento, ne! Pomoc! Rýchlo preč. Schováme také zelené kuličky. Tak neschovám. Fuck you. Čo? Ne, neškape. Tak radšej príď. Budem hovoriť po slovensky. Fuck you. Rýchlo prez, lebo tu sú prestrelky a je tu milión ľudí. Toto dopadne, keď sa záhradní, neviem, čo to je oný, týpek speeduje. Takže zo začiatku sa nám nedarí. Fuck you. Reklamy. Poďte, modrá kulička. Skúšam devil, len tak. A ideme. Come on. Fuck. Čo som urobil? Fuck off. Dobre. Ne, please, Jumbo, to nie jest damage. Vidíš? Rýchlo preč. Jumbo! Fuck you. Jumbo, musíme to všetko zabrať. Však on je král sveta. Hovorím obrazne. Takže tak. No, aha. To som mohol. Zažrali ho. Hello, my friend. Som vedel, že to vidieť, lebo som ho videl. Toho som videl. Montáznik. Come on. Tým? Asi ne. Tým, nigga. Robíš si srandu. Ako to, že som unikol? Ne. Dobre, takže pôjdem na kurzy strieľania. Kong. Išli preč. A musíme prestať z tohoto hadzika. Ne. Ja neviem, do akého smeru mám tu kľúčkovať. Poďte.
takže ideme. Ideme. Kamo, počujem. Počujem. Ne. Ne! Nevadí. Času je dosť, my máme čas. Takže dnes budeme prvý. Budem toľko natáčať, až sa nám dostanem do top 3. To sa mi nestane, tak 20 minút toto video. Tolerancia. Takže musíš sa mi začať dariť, lebo ja mám taký zlozvyk. No, zlozvyk. Není ani zlozvyk, ale je to, že proste ja natáčam video, nedarí sa mi. No, natáčal som Agario part 3. No a proste, keď natáčal som, nedostal som sa ani do top 10. Teda neviem, nepamätám si to. No a proste po natáčaní som bol druhý. A proste, prečo sa mi to nestane na videu? Nechápem. Aha, 15. To čo bolo? Jo, 15%. Som top 20. Takže dostaneme sa do top 10. Prišlo. No poď. Top 10. Tak nič. Rýchlo preč. Dobre. 13. Idem. Tak to ste videli. Zavýbalo mi 15%. Dám OK. A zrazu mám 500 skóre. Takže my sa dostaneme do top 10. Nope. Hello, Snake. Som taký dobrý chlapec. Ja poslúcham ako sa dá. 11. Top 10. On sa rozdelí, verte tomu, že sa radšej. To nerozdelil sa. 12. Ideme. Come on! 9. Áno! Dali sme to! Dámy a páni, sme 9. Na mobile je to veľmi ťažké ovládať a som 8, takže pohoda. No a ja som tak niekde v rohu, takže typkovi. Dobre, už spájam. No, už nejdeš na mňa. Come on, tu máš. A počítač. Jaj. Dobre. Jo, ty si skore. Dobre, ideme. Ticho mi klesá. Každú sekundu. No. Pom! No. Ne. Team Pro. Tak urobíme taký rýchly moment. Tu milión ľudí. Som 11. Ale aj mal všetko. On sa rozpálil. Rozpálil sa na malé koule. Sežereme Alima. Jo.
Jo, dobre. Ideme. Na chary. Vyspím. Takže, no, ne. Tam tohoto pavoučíka. Akože idem. Uá! Som štvrtý! A som v rohu. Dáme, tak nedáme. Ale stále som top 10. Som zablokovaný. Som zablokovaný! O! Ne! To čo je? To čo je? To je konec. Takže toto by bol koniec, dámy a páni. Dúfam, že ste si to užili, lebo ja áno. Dosiahli sme top 10. Neviem, či tam bolo aj top 3, takže neviem. Možná jo, možná ne. A ak sa vám video páčilo, zanechajte like, keď nie je dislike. Komentujte, poprípade odber a ja sa s vami lúčim. Čaute.